som Alena Padová z Mačacieho spektra. Ja som Miriam Iringová z Mačacieho spektra. Ďakujeme vám, že sa aj naďalej zúčastňujete z našej súťaže Vaša mačka v našej knihe. Tento týždeň nám prišlo ďalších 5 nových mačičiek. Takže do dnešného dňa ste nám poslali 67 fotografií mačičiek. Máme už 6 výhercov, takže v klobuku ich je 61. Tak poďme losovať. Dobre, to premiešame. Takže ďalšou mačičkou, ktorá bude v našej knihe, je Kupko. To bude ďalšou mačičkou. No a 8. mačičkou, ktorá bude v našej knihe, je Tommy. Výhercom gratulujeme. Posielajte aj naďalej mačičky. Posledné losovanie bude v nedeľu. Dovidenia. Dovidenia.